podvečer, vážení televízni diváci. Vítajte pri aktualitách zo sveta športu. V sobotu nastúpili bardejovskí druholigoví futbalisti na zápas 6. kola nadstavbovej časti Doxbet ligy na trávnik štadióna Bardejovskej Novej Vsi s ambíciou pokračovať v doterajších vynikajúcich výkonoch. V doterajších 5 zápasoch totiž ešte nezakúsili trpkosť prehry, a to tak doma ako aj vonku, a na zdolanie súpera z Pohronia sa výborne pripravili. Hráči Dolnej Ždane hrajú v zelených dresoch začali aktívne a nebojácne. Za 6 minút dvakrát pohrozili a prekvapovali pohyblivosťou. Za všetko hovorí fakt, že už v 26. minúte zahrávali tretí rohový kop, kým domáci Partizán ani jeden. Prvý náznak, ako by asi domáci mali reagovať, sa objavil v 30. minúte. Milunovič však z pomerne veľkého uhla triafal nad. V 36. minúte zabojoval na ľavej strane Kuesabio, získanú loptu posunul úplne voľnému Milunovičovi a ten nemal problém otvoriť účet stretnutia 1-0 pre Partizán. Už o 2 minúty na to sa skóre opäť menilo. Po faule na Grohoľa na hranici 16 si loptu na priamy kop postavil Kuhajdík a trafil ju mimoriadne dobre. 2-0 pre domácich. Hostia však ešte do prestávky znížili porohu na rozdiel jediného gólu, keď jeho autorom bol Nosko. A tak hráči odchádzali do šatní za tesného vedenia domáceho celku. Po zmene strán pridal v 54. minúte tretí gól Bardejova Gaňon a hra sa trocha upokojila. Hostia v druhej polovici dvakrát pohrozili. Najprv v 66. minúte Pellegriniho volejom a v 79. minúte vykopával porohu hostí loptu takmer z bránkovej čiary, striedajúci domáci Ivanko Macej. Do záverečného hvizdu však už diváci gól nevideli a tak po úspechu 3-1 si Bardejovčania zaknihovali už 6. víťazstvo v rade. Ja som si po poslednom zápase myslel, že to mesto sa troška posunulo a získalo trocha sebavedomie, ale dneska sme podali nedôstojný výkon a sa veľmi sklamali z výkonu viacerých hráčov. Nedôstojný v čom? Nedôstojný výkon, dôsledne, vo všetkom. Nemám čo hodnotiť v tých herných činnostiach, takže nie sme dôslední v defenzívnej činnosti, nie sme dostatočne disciplinovaní, nie sme nebezpeční v útočnej fáze. V osobných súbojoch každý prehráme, každý sa šmykneme, takže v tomto asi nedôstojný. Vedeli sme, že po víťazstve nad Košicami bude pohromne naladené na tú víťaznú voľnu, že bude chcieť potvrdiť to víťazstvo. Čakali sme kvalitnú defenzívu s dobrou prechodovou fázou, s tými ich kvalitnými diagonálmi. My sme sa na to pripravovali, tak sme to nesplnili, takže v jednej veci som s chlapcov trošku sklamaný, pretože my nie sme u 19 ani u 17, tak tieto veci musíme zvládať. Myslím si, že dnes sme podali na domácom ihrisku asi kombinačne najslabší výkon, ale zase sme sa presadili strelecky, čo ma to milo prekvapilo, že sme boli efektívni. Hostia by som trénera popravil, myslím si, že predviedli tú dobrú defenzívu. Je pravda, že zo štandardných situácií iba nám hrozili, že taká prechodová ich fáza bola tým prvotým diagonálom, ale my sme jednoznačne mali túžbu zvíťaziť, mali sme tendenciu a chuť podržať tú našu víťaznú voľnu a môžem chlapcov len poďakovať za to, že ozaj vybojovali, vydreli to víťazstvo, lebo tiež boli fázy, kde sme trošku veľa pokazili, ale som veľmi rád, že konečne diváci videli 4 góly a toto ma najviac na tom všetkom teší. Domáci zápas odohrali cez víkend aj treťoligoví futbalisti Bardejovskej Novej Vsi. Po remíze však prišli o dôležité 2 body. Treťoligovým futbalistom Bardejovskej Novej Vsi sa v ostatných zápasoch nedarí podľa predstav. Celok z čela tabuľky po remize doma s Pušovcami a prehre v Plavnici ťahal za kratší koniec aj v nedeľu doma v derby z Eška Futura Svidník. V riedko zaplnenej tribúne nechybal prejav nespokojnosti a tak sa futbalisti nech nečudujú, keď o ich herný prejav bude ešte nižší záujem divákov, pre ktorých hrajú. Skore mohol otvoriť na hrote hrajúci Jusko, no po rohu hosti prišla šanca a nájazd na domácu branu skončil pokusom vedľa. Predsa len v 49. minúte Jusko dal úvodný gól zápasu a Filakovský po rohovom kope mohol zvýšiť. Celému týmu však chýbalo nasadenie, ako by sa šetrili na oslavy 40. narodenín kapitána mužstva Františka Šota.
Hostia však nelenili, nielenže pozorne bránili, ale boli usilovnejší v strede ihriska a pri čiare im najväčšie starosti urobil najlepší hráč na ihrisku Lukáš Hricov. V 70. minúte poslal takýto center na Miroslava Hricova a bolo vyrovnané. Bardejovská Nová Ves, Eška Futura Svidník 1-1. Vodná nádrž Dubinné patrila cez víkend vyznavačom športového rybárstva. Od piatka do nedele sa tu mladí, tí skôr narodení, snažili zamestnať svoje udice na maximálnu možnú mieru. Všetko to sa konalo v rámci už 52. ročníka rybárskych pretekov o štít mesta Bardejov. Nedeľnejším zápoleniam predchádzala piatková súťaž mladých rybárskych adeptov Zlatý blískáč. Zachytali si aj funkcionári rybárskeho zväzu, nuž a nedeľa patrila takmer 60 amatérským rybárom. Predpokladám, že tak ako po minulé roky aj tohto roku došlo k zarybňovaniu tejto vodnej nádrže. Tak mimo jesene, kde sme dali skoro tonu kapra, aj teraz v marci sme pustili 900 kg kapra znova tu do tejto vodnej nádrže. Aj do ostatných nádrží v rámci nášho revíru, čiže Gaboltov, Hervartov, išlo adekvátne množstvo ploche rozlohy. Okrem kapra, na akú rybu tým môže rybár naďabiť ešte? No, pri detských pretekoch už naďabili deti aj na uhra, čo boli veľmi prekvapené deti. Vyťahol jeden chlapček. Bude za chvíľu. No, máme tu uhor, zubač, ostrieš, karas, všetko možné. Tu je už ozaj celá zmes. Dokonca v minulosti tu boli pustené nejaké sumce, takže aj tie nám robia tú šarapatu, ktoré nie sú pre nás nejaké vítané. A za poslednom dobi je tlak, aby sme do týchto nádrží pustili aj pleskača, čo síce nie je to celkom šťastné riešenie, lebo pleskač vytlača je konkurent kapra, potravinový konzum. Je rýchlejší pri krmive, pri všetkom. Ale vodnej nádrže, alebo obsahu vodnej nádrže predsa len tvorí kapora, no? Tvorí kapora, no samozrejme je to, vo všetkých nádržiach tvorí hlavnú zložku kapora. Po nedeľnom popoludnejšom zrátaní výsledkov bolo jasné, že víťazom mládežníckej súťaže Zlatý blískáč sa stal Timotej Fek. V súťaži na plávanú prvenstvo tento rok získal Pavol Mihaľ a v hlavnej súťaži sa z víťazstva tešil mladý Julius Forgáč. Medzi funkcionármi si najzdatnejšie počínal, alebo najlepšie na svoju návnadu lákal ryby Jan Nagajda. A my už len dodáme, že počas týchto štyroch pretekov rybári ulovili do vedna 661 rýb, z ktorých bolo 37 kusov kaprov. Začiatok mája sa v Bardejove už tradične nesie v znamení jazdeckých pretekov v parkúrovom skákaní. Výnimkou nebola ani uplynulá nedeľa, kedy sa kone i jazdci zišli v areáli Spojenej školy na Štefánikovej ulici. Tohtoročného 22. ročníka jazdeckých pretekov v parkúrovom skákaní sa zúčastnili jazdci z 15 slovenských klubov a tak podujatie malo naozaj slušnú účasť i úroveň. Medzi divákmi sme zahliadli aj štátneho tajomníka Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a veľkého priateľa Bardejovčanov Branislava Ondruša, ktorý netajil prekvapenie nad tým, že v našom meste máme aj takýto druh športových zápolení. Musím sa priznať, že po tých 20 rokoch, ktoré pravidelne trávim a nielen na Bardejovskom jarmoku, ale aj pri iných príležitostiach Bardejove, som si myslel, že už poznám všetko z Bardejova a všetko som tu videl, ale skutočne som nemal ani tušenia, že na začiatku mája zvyknete organizovať takéto nádherné jazdecké preteky v parkurovom skákaní. V prvej súťaži s výškou prekážok 90 cm dominovala Veronika Horálová na koni Nonius zo Starej Ľubovne. Druhú súťaž s výškou prekážok rovný meter vyhrala Klaudia Hanková na koni Belisario de Beau z Prešovskej jazdeckej akadémie. V tretej súťaži, čo bola súťažou o cenu Spojenej školy a kde výška prekážok bola 110 cm, dominoval Juraj Koprivňák na koni Mariska K. z Rafajoviec a táto dvojica dominovala aj v hlavnej súťaži cene primátora mesta Bardejov. Minulotýždňovými zápasmi pod deravými košmi sa skončila žiacka basketbalová sezóna aj pre bardejovský klub BKM. V uplynulom týždni pod basketbalovými košmi mestskej haly vyvrcholila majstrovská sezóna. Basketbalový klub mladých odohral svoje záverečné zápasy. Pri pohľade na staršie žiačky pripomenieme vystúpenie družstva žien v Karpatskej lige. Bardejov vyhral nad Rožňavou 74-59, keď strelecky sa zaskvela Pekárova. Konto superiek zaťažila 22 bodmi.
Sledujeme niekoľko momentov zo zápasu starších žiačok, ktoré v prvej lige v skupine o 9. miesto prehrali s Trnavou 39-76. Pre tieto dievčatá v bielých dresoch to bola prvá majstrovská sezóna. No aj keď sa často nepotešili z víťazstva, je predpoklad, že v budúcom ročníku ich výkonnosť sa bude len a len zlepšovať. V tomto stretnutí viac ako 10 bodov dosiahli dve hráčky, Čupova 13 bodov a Puzderova 10 bodov. A pripraveným samozrejme máme aj krátky výsledkový servis, nech sa páči. Vážení televízni diváci, športové aktuality sa končia. Nezabudnite nám aj naďalej písať na známu e-mailovú adresu a ja sa už teraz teším na stretnutie pri športe opäť o týždeň. Nuža dovtedy, dovidenia.